Čaute pri televízie na parte a posledne asi dneska. Takže tu závodná scénu, lebo sa to prečo som mohol kúpiť niečo. Tých fašistov sme nedali a ideme ich dať do tretice, ale to si ich veľa, ja som už jedenkrát vykýlil, pátých naraz, ale tak to asi zúrobíme vlastne teraz na sedmičku. Jak sa máš? K hovnu? Jak do prdele, všetci musia mať lúk. To neplatí potom. Keď všetci budú mať lúk. To sa čo? Pošľajme si tú pohodu. Poho, ty idiot. Nie, tým. Damn, no attack. This is pretty sheep time. No doggy. No kurva. No kurva. Babylonka. Píp. Ale. Teraz ideme zahrať plance. Je najlepšia do ulici. Je Francúzsko, keď som Francúzsku. Niekedy ma to napadlo, som proste Francúz, že? Vyšla. What the fuck? Ne, no attack ty. Ja chcem zabiť kámu, ja proste nemôžem. Ja proste musím zabiť. Proste skúšiť, ne, se mnou, okej. Do prdele s tebu, do kuchyne. To ešte pás jeho kriplák ešte, ale padne do svojej pásce kriplák. Ježiš, to je kriplák. Je na toto je táto, že to bude rýchlejšie robiť. To stojí na koľko. Miliard. Taký kriplák vypadný. Sa to bude zase 5 hodín hamka. Cipo suchu, čipo kripo, veľké kripko, vyše by áno. Aj to mám už to. Ďakujem za 40 vodov, ďakujem moc, akože to meni neplatí sa mi. Ale uvidí, čo spravím. Čipo suchu, čipo kripli, novi. Koľko má jedla, okej, už nemá. 3, 4, 5, vata, fakt už to nejde. 8, 9, 10, už to nejde. No okej, už mám ísť. A už to také všechno, ja to mám mocné situácie, to teraz to tady furt laguje. Alfa, omega. Aj vy tu máte dosť veľké ľudca. Ty hovado, vypadni, ty homoš. Píra bez karibiku vypadni do ľudí. Mi to tak nechce. Nikdo tátu proste nes. To sa niečo kúkať. Si či by je túto debilnú. Ja sa také hovado. To zďal, ahojte. Neviem, vlastne povedať.